Je otváranie boostrov profitabilné? Poďme sa na to pozrieť. Čaute, moje meno je Roman a vítam vás na mojom kanáli Card Republic. Tak rovno na tému. Môžeš zarobiť na otváraní boostrov? Môžeš, ale je to taký gamble, pretože ty keď otváraš nejaké boostre, povedzme, že za 5 € alebo 6 €, to je v podstate teraz jedno, tak očakávaš, že otvoríš nejakú určitú hodnotu. EX majú v tejto dobe pár centov, dajme tomu pár eur maximálne. Ale ty chceš samozrejme otvoriť tie najväčšie hity, čiže najlepšie IR a SAR. Ale tam vieme, že šance hrajú proti nám. Prečo tomu tak je? Pretože Pokémon je nastavený tak a takisto aj iné TCG, že otváraním boostrov proste nezbohatneš. Musel by si mať enormné šťastie, aby si dokázal takéto boostre otvoriť s tým, že budeš na tom ziskový a že na tom zarobíš. Prečo tomu tak je? Znova, lebo šance sú veľmi malé, že vychytáš IR, SR a podobne. Čiže ideš otvárať nejaké boostre. Moja rada je, že nič od toho neočakávaj, lebo musí ťa to baviť. Ak ťa to baví, tak ti je v podstate jedno, že či na tom prerobíš alebo nie. Ale moja rada je taká, že nemal by si otvárať veľa. Otázka je, prečo by si potom nemal otvárať veľa, keď otvoríš veľký počet boostrov, tak v podstate chytíš to SR alebo IR a podobne, gold kartu. Je to z toho dôvodu, lebo už sa ti nazbiera tá suma. Povedzme, že jeden booster stojí 5 €. Otvoríš ich 100, tak si minul 500 €. Povedzme, že chceš chytiť z Mega Evolution, ktorý stojí 5 €, chceš otvoriť gold kartu, hej? Aká je šanca, že z tých 500 €, čiže ekvivalent 100 boosterov, vychytáš túto kartu? No, bohužiaľ menšia. Tým pádom ty na tomto automaticky prerobíš. Keď zrátaš celkovú sumu, možno zistíš, že si mal z daných boostrov len hodnotu 50 € alebo 100. To znamená, že 400 € išlo len takto ľuftom. Ak to chceš robiť pre zábavu a samozrejme ak na to máš, tak otvor si také množstvo boostrov, ktoré je adekvátne tvojej výplate a tvojim výdajom. Čiže znova, ak ideš otvárať, tak neočakávaj, že otvoríš niečo veľké. Preto moja rada je, že otvor len také množstvo, o ktoré si ochotný prísť. Zase ekvivalent k tomuto je klasické investovanie. Ak budeš investovať určitú sumu mesačne, povedzme, že tých 100-200 €, tak sa ti nemôže stať, že budeš stratový, nakoľko tieto produkty v čase rastú na cene. Znova sa vrátime k tomu, čo sa stane, ak ty otváraš tieto produkty. Otvoríš nejaké tie kusovky a naopak, ty strácaš. Už asi vieš, kde mierim. Ide o to, že otváranie nie je ziskové, investovanie ziskové je. Tým pádom investícia je do budúcna oveľa lepšia ako to, že vyotváraš tieto produkty. Pretože toto ti to portfólio tvoje len ničí. Naopak, ty potrebuješ to portfólio budovať. A ako ho buduješ, je to presne tým, že nakúpiš určité produkty na trhu za výhodnú trhovú cenu. Povedzme, že cena boostru Mega Evolution bude lepšia ako tých 5 €, tak do neho investuješ. Ako náhle by tá cena bola, dajme tomu 6-7 €, tak si povieš, že to nemá pre teba význam, že to je bezpredmetné pre teba a tým pádom tento produkt logicky nekúpíš. Samozrejme teraz máme aj Phantasmal Flames, čiže tieto najnovšie sety budú krátkodobo stratové, nakoľko budú ešte reprintové vlny. Ale v podstate vrátime sa ku problematike. Neotváraj produkty, pokiaľ nechceš prísť o tieto peniaze, lebo mám aj kamaráta napríklad, ktorý strašne veľa otvára. On si už poslednú dobu začína uvedomovať, že tieto produkty sa neopláca otvárať. Snažím sa takto nahovoriť aj jeho a samozrejme aj vás, aby ste radšej do týchto produktov investovali a tým pádom ochránite tie svoje peniaze, pretože investovanie znova v rámci budúcna, do budúcna je vždycky rastové. Nemôžete o to prísť. Je tam vždycky nejaká pravdepodobnosť, že to môžete predať v strate, ale to už tá chyba závisí na vás, pretože nikdy nepredávajte takisto v strate. Nakoľko tieto produkty idú raz hore, raz dole, ale v podstate do budúcna
stále ideme smerom hore. Čiže ak náhodou by ste realizovali stratu, tak sa snažte aspoň túto chybu neopakovať. Už veľakrát v minulosti som sa ja poučil z toho, že som niečo predal a potom to išlo aj tak hore. Už som si povedal, že nie, nepôjde to už viac hore, stále to išlo vždycky. Keď si zoberieme aj najhoršie sety z Pokémona, hej, ja neviem, Vivid Voltage alebo Obsidian, tak všetky tieto sety sú taktiež ziskové. Teraz MSRP stále sa pohybuje okolo tých 120-130 dolárov za box. Naše nové sety idú 200 eur a vyššie. Surging Sparks, dajme tomu, ide stále okolo 200 eur. Je to príliš vysoká suma. Ja by som napríklad nenakupoval teraz tieto sety, lebo proste sú príliš drahé. Sú dobré sety? Áno, sú. Takisto aj zoberme si White, Flare a Black Bolt. Takisto super sety. Nakupoval by som ich teraz? Ešte momentálne nie, nakoľko tých produktov je stále veľa a budú ešte reprintované. Preto sa vraciame k problematike investovať versus otvárať. Vždycky investovať. Neotváraj, keď nechceš prísť o peniaze. Dobre, a toto bolo pre toto video všetko. Ja ďakujem každému za zhľadnutie a vidíme sa pri novom videu. Čaute.